V galérii u Františkánov bola slávnostne otvorená výstava člena skalického klubu výtvarníkov Miroslava Kindera z Brodského. Jeho životadielo predstavil kurátor výstavy, riaditeľ Záhorskej galérie v Senici Štefan Zajíček. Dnes sa predstavuje autor, ktorý patrí k takým fantazijným, abstraktnejším autorom v rámci činnosti klubu a predstavuje sa tento početný účastník výstav, samostatných, spoločných, sympózií, kde sa predstavuje veľmi špecifickou témou krížovej cesty. V jeho ponímaní je to téma, ktorá symbolizuje utrpenie Krista, jeho cestu od zajatia cez nesenie kríža až po ukrižovanie a kladenie do hrobu. A vlastne je to také špecifické poukázanie autora na kresťanskú identitu súčasnej Európy v dnešnom dramatickom krížení civilizácií, poukázanie na duchovné hodnoty, ktoré nás už 2000 rokov formujú a ktoré vlastne charakterizujú celé doterajšie také európske myslenie. Zároveň je to v jeho ponímaní také symbolické kompozície 14 zastavení Krista na jeho ceste, krížovej cesty, kde vlastne používa fragmenty figúr veľmi expresívnych s rôznymi fragmentami prírody ako rámca života človeka, kde vlastne poukazuje na tú súčasnú zložitú situáciu človeka a zastávanie jeho duchovných hodnôt. Maľby sú realizované akrylom na nezvyčajnom textilnom tmavom podklade a predchádzala im skupina kresieb z roku 995, veľmi jemných, ktoré v takej fantazijnej skladbe lineárnej štruktúry pozadia predstavujú fragmenty figúr charakterizujúcich jednotlivé zastavenia krížovej cesty. Je to vyjadrenie autora, ktorý hľadá identitu súčasného človeka a jeho miesto v dnešnej súčasnej civilizácii. Výstavu Miroslava Kindera Na ceste v galérii u Františkánov si môžete pozrieť do 27. mája.